Patríte k podnikateľom alebo manažérom, ktorí majú v lete viac času? Polovicu leta máme za sebou. Už ste si oddychli? Alebo ešte plánujete oddych? Čo iné máte v pláne počas leta? Väčšina biznisov prebieha v cykloch. Cyklicky sa mení náročnosť na výkon, niekto má vrchol v lete, iný mimo leta. Keď máte hype, ste radi, že stíhate pokrývať objednávky. Keď máte pokles, ste radi, že sa môžete uvoľniť. Lebo viete, kedy príde opäť hype. Ten čas poklesu je príležitosť nielen na zvolnenie tempa, ale aj na strategické rozhodnutia, vzdelávanie a prípravu na očakávaný vrchol. Na veci, ktoré počas vrcholu cyklu nie je čas. Napríklad, ak máte v lete úpon, teraz je čas premýšľať, ako zvládnete jeseň alebo Vianoce, aby ste z nich vyťažili viac ako minulé. Teraz je čas na prípravu stratégií, taktík, reorganizácií, vzdelávania. Keď to nerobíte vy, vaši konkurenti už pravdepodobne áno. Viac informácií nájdete na mojom webe a inšpiráciu v blogu.